keby ste chceli túto hru si zahrať, je Driving Tour. A teraz ideme zaparkovať. Možno som dobre zaparkoval. No, tak dobre. Ale a teraz počkaj, keby som to ešte mohol vytúniť. Čo to ešte vytúniť? To je ten Land Rover Range Rover. Land Rover Range Rover. Range Rover. The spotlight dancing on you. I hope these words Teraz idem to vytúniť. No, trochu tam viete, čo pridáme? Keby ste... Povedzte mi, kde je ten spoiler a ja to tam nasadím. Na Performance. Potom dáme dáme potom ešte počkej, kúpime si ako nové auto, keď ja mám the spotlight dancing on you. Alebo budeme mať jeden auto. Je to dáme tadyho barvu a je to jako Try to live with the lies that burn up my disguise. 'Cause all I ja tu budeme a to bude dobré asi. Ideme to vylepšiť. Paint. Červená je, tak to, tak... Počkaj, ja viem, čo som vymyslel.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A potom, keď sa mi nebude tá barva ľúbiť, tak pôjdem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Potom 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 7. A tak. A tak ďalej, viete? A viete, čo sa mi ľúbi najviac? Tá černá. Alebo takáto, táto. Táto sa mi najviac ľúbi. A teraz ideme na interiér. A to je jasná biela. No bez bielej interiéru by som čo robil. Vrep. Dobre, a teraz barvu dáme 1, 2, 3, 4, 5, 7. Počkať. Musíme tam dať zelená svetielka. Čiže žltý. Dobre. Tam ešte Underglow nemám. Počkaj, ale koľko to je Underglow? Na to nemám. Autičko máme pekne pripravené. Vezme si oblátok. Teraz ho ideme spávať a ideme sa kúknúť, jaké auto som si dobre kúpil. Audi. Dobre, ale sa pôjdem. A teraz kúkajte, aké to pekné. To. Počkaj, ja tam začnem a teraz kúkajte. Tak toto tu ide video, neviem, či to tu vidíte. Dobre, a tuto. Ja sa